Správy televízie Severka. Mesto Martin musí zaplatiť viac ako 8 miliónov eur. Prehralo totiž súdny spor s cyperskou schránkovou firmou. Kauza sa začala v dávnej minulosti za bývalého primátora Stanislava Bernáta. V 15 rokov starom spore súdy už 4-krát rozhodli v prospech mesta Martin. Avšak pár dní pred uplynutím ročnej lehoty od posledného rozhodnutia Najvyššieho súdu, vtedajší zástupca generálneho prokurátora Ladislav Tichý podal mimoriadne dovolanie, v ktorom požiadal o zrušenie rozsudku. Primátor mesta požiadal predsedu vlády, aby urýchlene konal v mene obyvateľov mesta Martin. Tí vraj podľa neho potrebujú pomoc od štátu, ktorého súdny systém v celej kauze zlyhal. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.